Tak v prvom rade ťa vítam u nás doma. Som rád, že som mohol prísť do takého krásneho domu. Ďakujeme pekne. Ako Sme si vidno, ho navrhli spolu s priateľkou, tak verím, že sa páči aj tebe. veľmi sa mi páči. Sa mi páči hlavne ten otvorený priestor, byt nad bytom. Super. Je to pracovňa. Tu máš Pre tu pracovňu. projektanta. A že v podstate celá rodina sa dole hraje a ty môžeš zarábať na hypotéku. Tak to má byť. Ako si začínal? Ja viem, že si začínal trošku ináč, ako je bežné. Hej? No, ja som nikdy nechcel byť ani projektantom, ani architektom, ani nikdy pracovať možno v stavebníctve. Mojím snom od mala bolo hrať futbal, čiže tomu som podriadil celé detstvo. Fakt. Až do 8. triedy vlastne na základnej škole, kde som prišiel k ťažkému zraneniu kolena a musel som vlastne prehodnotiť, čo ďalej. Takže na strednú školu som šiel na obchodnú akadémiu, takže opäť nič so stavebníctvom. Takže som sa venoval ekonomike, ktorá ma trošku zaujala, čiže venujem sa aj teraz, čiže prečítam si nejaké veci. Zrobíš si daňové priznanie. Robil som si aj daňové priznanie, ale už mám účtovničku na to, takže už nie, lebo nemám čas sledovať zmeny každé 3 mesiace. Áno. Takže na toto už mám účtovničku. No a vlastne po strednej škole som rozmýšľal, že čo ďalej. Takže som si dal prihlášku na vysokú školu na politológiu. Takže opäť mimo stavebníctva, ale to bolo skôr tak z trucu, lebo nevidel som v tej dobe zmysel ísť na vysokú školu, lebo som si povedal, že vysoká škola nie je všetko. Takže tam ma neprijali, čiže rok som sa nejako motal, kade-tade, až vlastne ma bývalý spoluhráč mi navrhol, že veď rok si bol doma, tak poď na vysokú školu, budeš s nami na internáte, bude to sranda. Tak si hovorím, tak keď bude sranda, tak poďme do toho. Čiže podal som si prihlášku, no a prijali ma na Technickú univerzitu do Košic. Ale opäť nie na odbor ani pozemných stavieb, ani architektúry, ale technológiu a manažment v stavebníctve, čiže mal byť so mňa človek, ktorý vedie stavby, ale vlastne tam som pričuchol k jednému softvéru, v ktorom vlastne sa projektujú stavby a povedal som si, že toto bude ono. Čiže odtedy som pri tom ostal a pokračujeme v tomto softvéri aj naďalej. V akom softvéri môžeš prezradiť? No, ide o softvér Archicad, takže je to vlastne 3D modelovanie stavieb. Čiže priamo vidíš tú stavbu. Už to nie je to 2D kreslenie. Nie AutoCAD, ale Archicad. Áno. Super. Čiže po škole? Po škole som vlastne založil zase firmu s kamarátom a sme sa rozhodli, že budeme stavby realizovať. Ale to trvalo asi necelý rok, kedy sme vlastne vytriezveli z toho, že dávať prácu ľuďom na Slovensku je ťažké, lebo si to nevážia. Trebalo tých ľudí budiť do práce, trebalo čakať, koľko z nich príde do práce, v akom stave prídu do práce a ich vlastne jedinou otázkou bolo, kedy budú peniaze. Takže bez toho, že by niečo urobili, ani nechceli začať bez nejakej zálohy. Takže sme si povedali, že tu asi skončíme. No a vlastne prišla ponuka potom od jedného pána architekta z Popradu na spoluprácu u neho v ateliéri práve cez software Archicad. Tak som sa rozhodol, že to príjmem. Čiže priateľka tam pracovala pol roka predo mnou, takže aj cez ňu. Tak, referencia, mám takého frajera, ktorý vie kresliť 3D. Takže no a tam som bol od 2017 do 23, čiže 6 rokov. Pekne. Máš nejaké projekty, ktorých si pyšný? Lebo viem, že oni realizovali dostatok projektov v Poprade v okolí. Áno, boli veľmi zaujímavé projekty u architekta spomínaného. Takže čo je možno také najzaujímavejšie, aspoň pre mňa je taká tá kontroverzná výhliadková väža na Štrbskom plese. To je veľmi pekná. Čo sa týka architektúry, áno, je to krásna stavba, no on má jednu nevýhodu a to je poloha tej výhliadkovej väže. Ak by to bolo niekde inde, tak verím, že jej osud by bol aj iný. Ale to nebol si ty, ktorý navrhol polohu. Nie. A ja som nenavrhol ani tú stavbu, čiže na toto ja nemám vlohy, čiže to bolo dielo pána architekta. Áno. Super, kontroverzné témy sú tu. Takže to je asi taká najzaujímavejšia stavba.
No a ako si sa dostal? V podstate potom si v roku 2023 si skončil Áno, rozhodol som sa, že to skúsim na vlastnú päsť, projekciu. A trvá to vlastne nejakých 15 mesiacov, čo podnikám sám tomto. Takže. Ako to ide? No, hodnotím tento krok ako správny. Takže zatiaľ neľutujem. Samozrejme prišli s tým starosti, lebo veď už tú prácu si musím zháňať. Vtedy to bolo na pleciach pána architekta. Čiže tých starostí pribudlo, ale zase sú to ďalšie skúsenosti. Dobre, no povedz mi, čomu sa venuješ, hlavne akým stavbám? Murované, drevostavby, stavby. Tým, že náš dom je drevostavba, tak máme so sebou aj niekoľko drevostavieb, čiže spolupracujeme aj s firmou, ktorá nám to postavila. Áno. Čiže máme za sebou nejaké drevostavby, asi 5-6 drevostavieb. Pekne. A ako nerobím rozdiely, či murovaná, či drevostavba. Ak niekto chce drevostavbu, tak samozrejme ju robíme. Tým, že asi viac si začal s tými drevostavbami, tak aj na Štúrskom plese. Áno, je to... Vieš, čo dobre horí a tým pádom je to... Je to drevostavba. Je to horúca téma, drevostavby. Lebo ja mám firmu stavebnú, ktorá sa venuje si panelom. A to je tiež drevostavba s prvkami murovanej stavby. No a ty si postavil tiež drevostavbu. Viem, že sme ti dávali nejaké veci na prípravu na projekty. Áno. Čiže povedz mi niečo o projektovaní, o tvojich zážitkoch s klientmi. Mal si nejakého klienta, ktorý bol strašne iný, alebo strašne veľmi dobrý? Nechcem to takto povedať, ale či si natrafil aj na aniela. Áno. Posledná vlastne skúsenosť je, že sme natrafili na trošku zvláštny prístup investora, ktorého vlastne nezaujímalo to, čo sme pripravili. Ale chcel len to, čo si on povedal a proste si to nedal vyhovoriť, že je to nereálne na jeho rozpočet. Tak sme si vypočuli nie príliš pozitívne ohlasy na našu prácu, tak sme to našťastie tú spoluprácu rýchlo ukončili. Kaponku chcel postaviť z dreva, alebo niečo? Hej, podobne chcel Zahu Hadid v Košiciach. Fakt? Kto nepozná Zahu Hadid, môžete si vygoogliť a uvidíte. Čiže v Bratislave. V Bratislave áno. Super. To bol asi zatiaľ jediný taký problém s investormi, že sme sa naozaj nejako nepohodli. No a taký pozitívny nejaký aniel, ktorý ťa zachránil alebo niečo? V akom zmysle myslíš zachránil? Neviem, alebo proste klient, ktorý prišiel k tebe a od prvého momentu ti sadol a prišla cenová kalkulácia schválené, postavený. Tak väčšinou na cene sa dohodneme veľmi rýchlo. Nestalo sa, že by sme sa nejako doťahovali o cene. Čiže ja sa snažím vždy tým klientom výjsť nejako v ústrety. Aj pri tých sedeniach vlastne možno na prvých 2-3 sedeniach hneď zistím, že či to má nejakú cestu, či si budeme rozumieť, alebo to bude boj. Takže ľudia sú rôzni. A kde máš vlastne, kde ordinuješ, kde máš svoje miesto? No, väčšinu pracujem z domu. Z domu? Ale mám aj priestory v Poprade. V Poprade, hej? Vedel by si povedať ľuďom, alebo mojim poslucháčom, pozeračom, že aký je postup, keď chcú nejaký dom. Mám vyhľadnutú svoju kocku, hej? Poďme do modelového príkladu. Mám svoju kocku, obdĺžnik, rozmeru x×x, y. Aký je postup pre mňa, hej? V podstate buď si ho nakreslím sám, kúpim si nejaký projekt. Vedel by si povedať ľuďom, prečo je výhodnejšie radšej prejsť rovno za projektantom a nekupovať si napríklad projekt? No, tá najväčšia výhoda spočíva v tom, že ten dom bude podľa prianí toho klienta. Nemusí sa prispôsobovať tomu katalógovému domu. Čiže nemusí byť ani vhodný na ten daný pozemok, čo sa týka veľkosti, orientácie. No, to by sme písomne mohol vysvetliť, lebo v podstate kúpiš si dom katalógový a teraz tvoj svahovitý pozemok. No áno, aj nepasuje. Čiže buď sa to celé predraží, tá projekcia, hej, lebo tie katalógové domy sú 99% proste projektované na rovinu. Na rovinu. Takže tam sa to určite predraží a vo výsledku ten človek zistí, že neušetril a nie je to ani to, čo možno chcel. Že nie je vhodný vlastne pre jeho život. Áno, pre architekta. Lebo architekt zoberie papier aj ceruzu a teraz zrobiť čiaru,
čiaru. Zrobil úplne krásny. Mal som tu česť sa stretnúť s niekoľkými architektmi, ktorí proste ich predstavivosť nemá hraníc. Áno, tak sú to umelci. Ale tvoj rozpočet má určitú obmedzenú. Áno. No ako bežný klientov rozpočet nie je neobmedzený. Hej? Čiže... Taký je architekt. Hej, no. Čiže... A ja vidím hlavne tam ten prienik toho projektanta, ktorý môže zrobiť tých 99% práce. Hej? A potom sú ešte tí projektanti, ktorí riešia všetky tie prípojky a hlúposti. Tak 99 je veľa, ale áno, urobíme väčšinu práce a potom prídu kolegovia, ktorí urobia tú svoju danú časť. No, je to tak. Čiže vysvetlíme ešte, ako vyzerá taký postup. Som Slavo, mám taký pozemok pod Tatrami s výhľadom na Vysoké Tatry, v Spišskej, jeden z najdrahších okolí. Chcel by som si postaviť dom. A povedzme, páči sa mi poschodové, obývačka, napríklad. Hej. Čiže čo by som mal ako prvé spraviť? Mám pozemok, hej. Pozemok je rovinatý, dajme tomu, s výhľadom na Tatry, klasický obdĺžnik. Hej, dostatočne veľký. Tak v prvom rade, ak si to nezistil sám, lebo možno nevieš, tak je dôležité si pozrieť územný plán lokality. Čo to znamená? Čo ti vlastne dovoľuje tá tvoja lokalita, kde sa tvoj pozemok nachádza. Čiže aký veľký dom môžeš postaviť, a to je na to aj akého tvaru. Áno, čiže môžeš mať, ja neviem, povedzme, aby sa to dobre počítalo, máš 1000 štvorkový pozemok, máš 2 milióny eur rozpočet a chceš 500 štvorkový dom, ale zistíš, že územný plán ti dovoľuje zastavať iba 30%. Čiže môžeš zastávať iba 300 metrov štvorcových. Hej. Čiže, keď mám 2 milióny, tak si môžeš mať aj 600 5, ale územný plán ťa proste nepustí ďalej. Nie? Čiže bez zmeny to nepôjde. Čiže ak chceš zmeniť územný plán, tak sa zasekáš na nejaké obdobie. Takže nie je to až tak ľahké, keď som bohatý? Nie je to úplne, aj keď si bohatý. Je lepšie, keď som chudobný? Ani to nie je dobré, keď si chudobný, lebo za 100 000 dnes už nepostavíš. Jak nie? Postavíš veľa, ak si ho nepostavíš sám teda. No. Keď sa bavíme o nie svoj pomocnej výstavbe, tak za 100 000 v dnešnej dobe určite nie. Sú tam limity. Áno, čiže zastávanosť, takisto tvar, či ti dovolí územný plán mať 2 poschodia, alebo iba jedna s podkrovím. Takže... Aj to sa tam rieši. Čiže to sú také... A také to sa... To väčšinou je povolené, súterén je povolený. Čiže to je prvý krok, že musíme vlastne zistiť podmienky územného plánu. No a potom idú požiadavky klienta. Tak ako som hovoril, hej. Či chce bungalov, či chce podľa územného plánu, ak mu dovoľuje podkrovný dom, čo je vo väčšine prípadov. Poschodovú výlku Nie. S výťahom? Nie. Prečo? Lebo mu to nedovoľuje územný plán, takže zase... Ale keď mám takého suseda, čo mi povolí? Tiež nie. To je celá lokalita. A keby som postavil 300 a dostavil ďalších 300? No to neviem, ako by sa ti to podarilo. Cez terásku. Cez ohlásenie drobnej stavby. Jasné. Málo stavbu k malej stavbe a budú kapce. Tak, hej. Babka k babce budú kapce, čiže... Takže... Nedá sa to hacknúť, hej? Nie. Škoda. Nie je to také jednoduché, ako si možno ľudia predstavujú, ani cez znalosti. A potom ďalej. Dobre, už som sa uspokojil, že... Čiže budeš mať 300 štvorkový dom. Som veľmi bohatý s 300 štvorkovým domom. No a tak prídeš s požiadavkami, že chceš 4 izby. Ešte viac. Tak povieš mi, že chceš viac. Veľa, mám 2 milióny eur. No tak si povieš. S výhľadom na Tatry, to je úplne tak super. Budeme sa snažiť orientovať. Sice, dobre, tak keď sme to stavali v Lomnici, tak to mám akurát tak na jednoposchodový bungalov. Áno. Trojizbový, 100 štvorakový. Viem svoje limity. To je základná vec, kvôli ktorej sa musím stretnúť s projektantom alebo s architektom. Čiže ideálne je vedieť rozpočet a územný plán. To je prvá vec, ktorú by si mal mať ujasnenú predtým, ako ideš vôbec uvažovať o výstavbe. Druhá vec je zavolať si projektanta na pozemok alebo ísť s ním na kávu? Môžeš aj na pozemok, môžeš aj na kávu. Takže záleží, či poznáš projektanta, alebo si s ním prvýkrát, že ho sa ideš iba spoznať vlastne. Zistiť možno, aké má skúsenosti, referencie. A samozrejme cenu, to zaujíma každého. Ja viem, že cena ma zaujíma, ale mám veľa peňazí a chcem postaviť krásny dom. Čiže ak som sa k tebe dostanem sa cez to, že vyhľadávam projektanta alebo architekta. Architekt ma pošle do prdele, lebo mám málo, 2 milióny to nie je pre neho rozpočet pod Tatrami. A potom
odporúči mi projektanta. Ak chcete podporiť moju tvorbu, kliknite na odkaz dole. Je to odkaz na Hero Hero, kde nájdete nezostrihané videá, celé podcasty, celé rozhovory, backstage. Takže ďakujem vám všetkým za odbery, lajky a nezabudnite zdieľať a komentovať moje videá. Ďaká, čaute. Idem s ním na kávu. Prišli sme na to, že mám veľa peňazí, ale ďalšia vec je, idem na pozemok s tebou. Či? Môžeme ísť aj na pozemok, pozrieme si orientáciu pozemku, prípadne siete inžinierské zistíme. Čiže ty ešte musíš vypýtať nejaké, musím mať nejaké papiere k tomu? Keď ideme na pozemok, tak v princípe nepotrebujem nič. Keď nejdeme na pozemok, tak si vypýtam aspoň číslo parcely, aby som si ju pozrel na katastri. Čiže z nej viem zase zistiť rozmery aj tú orientáciu k svetovým stranám. A pokračujeme vlastne ďalej. Aj pripojky a tieto veci? Pripojky nezistíš z katastra a pripojky ani nezistujem proste dopredu, lebo po novom sa za to platí, aby ti niekto niečo poslal. Takže k tomu sa vlastne dostávame až keď sa dostaneme k projektovaniu. Ale niečo vieš zistiť už aj na pozemku, hej. Môžeš vidieť nejaké skrine, či už elektriku alebo plyn. Takže či nemáš pod tým nejaký ropovod alebo niečo, to je niekde zaznačené? Toto by si možno zistil, ropovod. Alebo... Možno v územnom pláne je takéto veľké siete, ale elektrika to nenaznačené. V katastri je elektrická. Vysoké napätie bude nakreslené, ale pripojky už potom... Pripojky už extra, ne? Už sú v správe VSD. Dobre, čiže v podstate ako dlho trvá taký proces a potom predpokladám, že ty prídeš na pozemok, pozrieš, a slnko vychádza úplne z opačnej strany, máš tu 350-ročnú lipu. Tak snažíme sa využiť tie pozemky, tú danosť toho pozemku. A buď má ten klient nejaké nereálne požiadavky, lebo sa chce pozerať na Tatry ako ty, ale bude to mať na sever tú obývačku. Čiže snažíme sa mu potom vysvetliť, že tá obývačka na sever nie je možno až taký dobrý nápad, lebo budeš tam mať zimu. A keď si v obývačke viac menej celý deň, alebo viac času do dňa, tak asi nechceš byť pod dekou. Možno by si chcel, aby slniečko na teba svietilo. Čiže snažíme sa vysvetliť, že tá obývačka na sever nie, ale skúsme to možno nejako ináč otočiť. No a je na tebe už potom, či to príjmeš, alebo budeš trvať na svojom. No ešte keď máš ropovod družba pod sebou, že vieš si navrtať trošku. Tak to potom máš viac ako 2 milióny eur. Potom sa môžeš navrtať a môžeš sa vyhrievať ako chceš. Dobre, super. Čiže a potom, ako dlho trvá taký proces? No treba to rátať na mesiace. Ja vravím, že ak sa to stihne do 3 mesiacov, tak je to taký ideálny čas. Čiže proces projektovania stavby. Áno, čiže začína sa štúdiou, ešte môže, štúdia vlastne prídem k tebe s tou takou myšlienkou, dlžníkom, ktorý má nejaký tvar, a ty ma proste usmerníš a spolu budeme prechádzať tým procesom obývačka doprava, áno, vymyslíme si nejaký pôdorys, nejakú schému dispozičnú. A tu si vlastne vymeniame s klientom, či už na stretnutiach, alebo mailom, alebo... Klientský ping-pong. Áno, a tu si posúvame stenu o 10 cm, tu o 20, tu chcem toto, tu chcem tamto. Čiže tá štúdia je najdôležitejšia vec pre nás. A tá môže to trvať týždeň, ale môžeme sa do štúdiou aj pol roka naťahovať, lebo jednak ten klient nemusí mať toľko času, môže pracovať v zahraničí, môže mať nejakú rodinnú situáciu, že mu nedovoľuje sa venovať tomu naplno. Čiže toto naozaj, záleží, štúdia veľa záleží od spolupráce klienta. Čiže po štúdiu mám, dobre, takže trvalo mi to 3 mesiace, lebo mám veľa peňazí. Chcel som zefektívniť svoj dom. Vedľa sused má dom s vežičkami a má 604-kový, musím to vyriešiť. Ešte viem za starostom, jak je to možné. Ale čiže máme štúdiu. Po štúdii prichádza fáza? Ideme buď do stavebného povolenia, alebo pokiaľ chceme dvojpodlažný dom, tak ešte musíme ísť cez územné konanie. Čiže tam zase je nejaký proces. A to isté, keď máš jedno poschodie aj dve poschodia? Nie, zatiaľ nie. V aktuálne platnom stavebnom zákone je jednoduchá stavba s jedným nadzemným podlažím a podkrovím. Toto je jednoduchá stavba, či je veľmi zložitá? Toto je jednoduchá stavba, ak povieš, že táto galéria a moja pracovňa je vstavok. Vtedy to vieš uhrať ako jednopodlažnú stavbu. No vidíš. Ak nájdeš správne slovo,
tak vieš... Ale áno, podľa nás je to jednoduchá stavba. No. Aha, čiže to na stavebný úrad sa chodí cez bočné dvere s fľašou vo vrecku, v taštičke. Nikdy som nešiel s ničím na stavebný úrad. To je chyba. Potom by si mal mať často štvorákový dom. Takže buď ideme cez územné konanie, čo je zase nejaké týždne. Projekt spracovať, povedzme, nejaké 2 až 4. A potom to trvá na úrade. Už to nevieme ovplyvniť. Aké dvere, koho poznáš a v akom meste sme alebo obci. No a po územnom konaní, prípadne keď je to jednoduchá stavba, kde sa to dá zlúčiť, územné a stavebné konanie, tak ideme do stavebného povolenia. A tam treba rátať tie 2 mesiace určite. Niečo to trvá nám ako projektantom stavebnej časti, pripraviť podklady pre profesie. No a ďalej sa to posiela vlastne kolegom. Takže tam sú ešte potom profesie, nie? Čiže aké profesie by tam? Čiže švicajne k rodinnému domu potrebuješ od tých 5 do 7 profesí. A aj vyjadrenia nejakých špecialistov na No vyjadrenie? potom po projektovaní vlastne, keď sa dohodnem s klientom, že chce aj vybaviť inžiniering, vlastne papiere k stavebnému povoleniu, tak áno, potom nasleduje vlastne vybavovanie papierov. Čiže čo tam sú? Čiže tam požiarníci, všetci? Požiarníci sú pri zložitej stavbe, pri jednoduchej sa požiarníci nevyjadrujú. Čo je jednoduchá stavba? Stavok? Áno, stavok. Čiže životné prostredie, všetci správcovia sietí, zase záleží od toho, kde sa ten pozemok nachádza. Sused je účastníkom konania, čiže ten bude vyzvaný stavebným úradom, aby sa prišiel pozrieť, alebo neprišiel, to už je na ňom, a dal svoje námietky, ak má. Aha, čiže ešte on môže dať, čo ti môže. Nepáčia sa mi veľké okná. Ak nemáš dobré vzťahy so susedmi alebo nepoznáš susedov, tak áno, môžeš sa ešte s nimi naťahovať. Kúpiť za pár pozemkov okolo, hej? Aj to je riešenie. To je taká hacienda. Dobre, potom to prichádza proces stavebného povolenia, ktorý trvá ja ti odovzdám projekt a zase buď idem ja, alebo ide investor si to vybavovať. Hej. Čiže buď to odnesiem ja. Čiže riešiť to aj tak, že ty to riešiš. Áno, viem to vybaviť vlastne až po stavebné povolenie. To je super. No a potom trvá vlastne po tomto procese už začínate čo? S naceňovaním, alebo ako to prichádza? No záleží v akej forme si to ten klient dá u nás urobiť. Hej. Ak je to projekt na stavebné povolenie, tak tam súčasťou toho nie je rozpočet stavby. Na to treba si dať urobiť realizačný projekt. S tým, že sa robí realizačný projekt aj všetkých profesí, aby si vedel stavebné náklady celej stavby. A ty to nerobíš, aj? Projektant to nerobí ani architekt? Nie. Či architekt to nevie robiť? Však to píše jednu núku a má ho vybavené. Rozpočet robí rozpočtár. Rozpočtár originál, hej? To je normálna profesia a musím si hľadať rozpočtára? Alebo väčšinou každé projektantské štúdio má nejakého človeka? Áno. My celú tú službu vlastne zabezpečíme. Ale je to extra služba, hej? Projekt je projekt a... No a keď si vyberieš realizačný projekt, tak sa ti to nacení aj s rozpočtom. Dobre, ešte sme nepovedali peniaze. Čiže napríklad, povedzme si stavbu pri Bratislave, koľko by stal projekt? Plus minus. Alebo dobre, pod Tatrami, to máme lepšie. To je cena pri Bratislave. Ako my dajme tomu malý projekt, hej, normálne klasika, ako ja som chcel, do 500 štvorcových metrov. Nie, do 150 metrov, nejaký bungalov, klasika, projekt. 3,5 tisíc, hovorím. Tak čo poznám iných projektantov, kolegov, s ktorými som robil, spolupracoval, tak povedzme, že to môže začať od 2,5. No to chcem počuť, že tá horná hranica nie je. Neexistuje, chápem. Ako pri všetkom. Hej, čiže to predpokladám za 2,5 bude klasický malý bungalovček. To bude taký veľmi zjednodušený projekt. Áno, veľmi jednoduchý projekt. Ale v podstate v tomto už sú nejaké aj tie profesie, alebo nie? Áno, to je komplet projekt. Aj so všetkým, aj projekt nastavený povolenie. Aha, super. Potom napríklad taký rozpočet, koľko by mohol stať pri takom malom projekte? Môžeš si ho dať urobiť externe z toho projektu pre stavebné povolenie. A rozpočtári zase robil mi rozpočet kolega aj za 250, ale aj za 500, hej. Čiže zase záleží od veľkosti, ale tak... A lokality, kde si ho dávali? Tak lokalita jemu nie je dôležitá, ale... Ktorý rozpočtár? Či bude pri Bratislavi, pri Košice, alebo zo Starého Smokovca? Tak. Čiže no a realizačný projekt, potom tej sume treba prirátať nejakých 30-40%, no. Za stavebné povolenie, hej. Plus. Čiže to a potom ideme stavať. Či? Môžeme už ísť stavať? Máme projekt. Máme schválený projekt. Máš schválený projekt, máme porazený ho stavebným úradom.
A môžem už ísť do banky pýtať peniaze? Či? Môžeš, ale máš 2 milióny eur, tak na čo by si tam šiel? Dobre, nemám. Som ťa oklamal, vieš. Mám iba 1 milión. Ale chcel peniaze, ja chcem, že by mi dala banka. To znamená, že s projektom a mám pozemok a projekt, môžem ísť do banky? Môžeš. Môžeš ísť aj pred projektom a banka si, aspoň v našom prípade, vyžiadala potom stavebné povolenie ako dodatočné. Čiže oni mi vedia začať financovať stavbu, alebo v podstate dokážu nafinancovať s projektom a s týmto, keď vedia? Neviem, aké sú teraz presne podmienky, ale my keď sme stavali, tak áno, my sme žiadali zvlášť na pozemok a zvlášť na stavbu. Čiže vtedy to tak bolo, ale to bol rok 2018, máme rok 2024 a bavili sme sa vtedy o úplne iných úrokoch, ktoré začínali nulou. Čiže super, čiže takto by som ako inteligentný človek vedel, že na to mám, viem si postaviť dom, zaplatil som už nejaké peniaze za projekt, za nejaké profesie, dal som si rozpočet. Rozpočet je v podstate prvým krokom na to, že by som vedel, či na to mám, hej? Áno. Reálne, koľko na to mám, lepšie povedané. Potom idem do banky a začínam stavať. Je projektant potom potrebný pri stavbe? No môžeš si ho dohodnúť na... Alebo je dobré mať projektanta pri stavbe, tak to povedzme. No záleží, či stávaš svojpomocne alebo dodávateľský firmou, hej? No ja sa bojím z toho, keď stávam dodávateľský firmou, že ten projektant by fakt mohol potom trošku aj skontrolovať stav, či to sa volá stavby vedúci? Stavby vedúceho potrebuješ, k stavebnému povoleniu potrebuješ stavebný dozor. Už k žiadosti. Čiže a je zase na tebe, či si ten stavebný dozor dohodneš spôsobom pre mňa dosť divným, ktorý niektorí dozory robia, a to, že si ich iba zaplatíš za pečiatku na stavebné povolenie a robia to za pár korún. Alebo sa dohodneš riadne s dozorom, ktorý bude chodiť na stavbu nejaké dohodnuté termíny. No lebo keďže si mal realizačnú firmu, tak je asi dohodneš si ho na základy, tak ti príde základy pozrieť, hej, nejakú výstuž. Proste nejaké milníky si s ním dohodneš, príde 4-5 krát, hej, na stavbu a dohodneš si s ním sumu. Koľko tá suma je, neviem ti povedať, ale za mňa to asi stojí. A čo je pre teba, to je tá minimálna vec, že by si dohodol nejaké milníky s projektantom, že by ti to, alebo s týmto človekom, ktorý bude robiť, alebo je lepšie mať stavebný dozor na celú stavbu? Ja viem, že to nie je lacné, zase. No môžeš mať stavebný dozor, s ktorým sa dohodne, že bude chodiť raz do týždňa vždy na tú stavbu a bude zapisovať alebo kontrolovať denník, čo sa stalo. Ty by si to odporúčal? Ja určite. Určite by som to odporúčal, lebo veľa vecí sa rieši na internete, na rôznych fórach, facebookových stránkach, problémy, ktorým ľudia mohli predísť. Či už realizačným projektom, alebo kontrolou zodpovednej osoby. No, lebo problémy sú, ale ich treba nájsť, ako povedala Jarova Švejkra. Dobre, takže sme začali stavať dom. Z pohľadu projektanta už tvoja práca skončila, aj? Či? No, buď si ma môžeš dohodnúť na tiež kontrolu kvality? Kvality asi na to je dozor, ale skôr na kontrolu, či to stavajú podľa projektu, ktorý si zaplatil. Čiže nejaký autorský dozor. To si môžeš zaplatiť. Viac ako ja ti pomôcť ako počas výstavby neviem. A ty potom ako projektant riešiš aj ten interiér, alebo to už potom rieši niekto? Zase s kolegom. Ja sa interiérom nevenujem, ale zase kolega. Čiže ale je kolega, ktorý projektuje interiér? Áno. A zase je dobré, ak chceš mať aj projekt interiéru, aby si o tom vedel už možno vo fáze štúdie, že to chceš, lebo môžu vzniknúť veci, ktoré treba už počas projektovania. Čiže vy máte takú službu, že v podstate ste projektantské štúdio, ktoré navrhuje dom od A do Z, hej? Vieme aj to. Stavbu, nie dom. Vieme aj to zabezpečiť. Aj garáž a môže to byť aj multifunkčná budova. Áno. Lebo jedna vec je, čo je potom v našom projekte, hej, ja neviem, najčastejšie sa to týka kúpeľní. Hej, my proste naprojektujeme nejaké umývadlo, nejakú vaňu štandardnú, hej, niekde. Ale ty sa rozhodneš počas výstavby, že chcem voľne stojacu s voľne stojankovou batériou. A ten projekt ako s tým nekorešponduje. Hej. Je to projekt na stavebné povolenie, čiže podľa neho by si stavať nemal. Je to len pre vydanie stavebného povolenia, ale tak veľa ľudí to takto robí. Čiže tam je dobré, že by spolupracoval projektant s projektantom? Áno. A hlavne, aby vedel ten investor od začiatku, že chcem aj projekt interiéru.
Čiže potom v podstate to prichádza, sú to spojené vlastne na dom. Áno, tam taký projekt, keby som chcel napríklad, že staviam dom, dobre, mám projekt a chcel by som si napríklad zaplatiť projekt na interiér, tiež môže stať toľko, koľko projekt ako za dom, či ešte aj viac, alebo ako? No, zase záleží od rozsahu, čo si dohodneš aj v tom projekte interiéru. To je klasika, kuchyňa, kúpeľky. Lebo môžeš si dohodnúť projekt interiéru, skrine, šatníky, projekt interiéru výťah s niekým, kto ti ho vlastne navrhne do formy nejakej vizualizácie. To môže stať asi nejaký x peňazí. Potom môžeš osloviť interiérové štúdio, ktoré sa venuje aj výrobe tých nábytkov. Čiže ty ti to rozkreslia do šrúbky a vieš presne. Potom aj náklad, dvierka, to riešiš potom s nimi. Blúmnikovania a ideš, už počítaš 10 000. Áno, a tam už ten projekt interiéru je určite drahší ako projekt domu. Aj interiér je isto drahší ako dom. No tak to. No a ešte si povedzme také základné veci. Môže interiér domu stať viac ako dom? Čo som povedal pred chvíľou. Môže. To je sprostosť, hej? Čiže aj môže, jednoznačne. Môže, lebo máš podlahu od 4 eur po zase. Po nemáš hranicu. Po mramor, hej. Čiže môžeš si doviesť z Brazílie nejakú drevinu. Piesok. Hej, takže interiér nemá proste. Slavo má 2 mega, malý pozemok a do interiéru to hodíš, ne? Jasné, že tu dám len piesok z Dubaja, si dám do betónu piesok z Dubaja. Môžeš mať linku z Ikei, ako máme my, alebo môžeš ísť do kuchynského štúdia, kde ti ju aj za 30 000 urobia. To je dobrý nápad. Hej, čiže... Betónovú dosku si dať ako peknú. Ne? Betónovú dosku od Michala. Od Michala, no. Nemáš betónovú dosku? Chcel som. Prečo nemáš? Pôvodne som chcel, ale potom sme narazili na nejaký limit a neviem už kde bol problém. Nepoznal Michala. Nepoznal Michala, hej. To je bezlimitné. Áno. Igor, ty im staviaš teraz. Niečo rekonštruuješ. No, mám vynikajúcich projektantov. Hej? Kto ti? Lukáš. Lukáš? Z hodou okolností. Náhodou sme sa stretli. Máš nejaký problém na stavbe? Problémy sú aj ale nie s projektantom. Ale nie s projektantom, hej. A všetko projektant vie krásne vyriešiť, takže keď dáva pozor, tak vie aj poradiť, takže ja odporúčam akože vybrať si dobrého projektanta, ktorý občas aj proste vie poradiť. No to je super. A hlavne, že sa s ním môžeš poradiť. No. Nie, že si proste mu potrebuješ zabukovať čas. Ako jasné, no dobre, to som povedal. Pardon, výraz. Zabukovať čas si musíš stále. Ale... Ja viem, že toto nevystrihneš, takže... Dobre, no. Viem, že ste tu všetci rodina. Ako lepšie povedané. Ja, projektánska. No, tvoja manželka? Priateľka. Je priateľka s tvojou manželkou? Áno. Oni sú tiež projektantky, či? Áno. Oni sú spolužiačky, ale... A pracujú s tebou? Nie. Nie. Nepracujú so mnou. Priateľka nepracuje, keďže je na materskej, takže som jej vybavil dovolenku. Ale máte spoločné štúdio, ateliér? Áno, hore sú 2 stoličky. Wow. Ale momentálne je tam iba jedna, keďže druhú som zobral do kancelárie. Dobre. Že by si nebol často doma. A s Igorovou pani manželkou sa poznám od základnej školy, takže... Tiež chcela byť tento futbalista? Neviem, čo chcela byť. Ona chcela byť veterinárka. Veterinárka a skončila ako projektantka. A ona fakt je tvoja manželka je projektantka? Hej. Fakt? Fakt? A kde robí? No tak... Ako teraz viem, že nie. No, teraz je na materskej tiež, ale tiež robila v Poprade? V Poprade, hej. Tiež u toho? Nie. Nie? Ty, kokso. V Neukromku? Ne. Ale mohla by, nie? Dobre. Čo by som sa opýtal ešte? Mali sme tu taký stavebný tento. Čo ho na práci najviac baví? To sa nespýtal. Či spýtal? Hej, čo ťa na práci najviac baví, keď mi to Igor sa ešte raz? Okrem peňazí a stresu ťa baví čo? Vždy je to niečo nové. Nie je to... Každá stavba iná. Máš rád šikmé strechy alebo rovné strechy? Ja mám rád mierne šikmé. Ploché strechy. Ale do šikma. So spádom. Môžu byť aj do šikma. Ale si fanúšik plochých striech, hej? Podkrovia nerad robím, lebo je to za mňa nevyužitý priestor a zbytočne zaplatený investorom, takže... Fakt? Keď tak sa snažím ľudí proste odhovoriť. A ty máš šikmú strechu? Od podkrovia. Šikmú strechu, mierne plochu.
Mierne plochu. Plochu máme vzadu a tu je mierne šikma. Tak to je taký tataránsky profil, hej. Klasika. Hej. Že by ti mohol sneh spadnúť dole na suseda. A ďalej? Podkrovia. Nie som fanúšikom. Radšej ľudí tlačím do toho, aby si ešte pridali 2-3 rady tehal a mali z toho proste plnohodnotný priestor. Aj keď ich to bude stať nejaký čas, že zase sa vrátim tým začiatkom projektovania a treba ísť takou stavbou do územného konania. No. Ale asi by som radšej počkal 3, 4, 5 mesiacov na územné rozhodnutie, ako potom býval celý život v dome, v ktorom podkrovie neviem plnohodnotne využiť, lebo ležím na posteli, vstanem a trestnem si hlavu do stropu. Taký A-frame, hej, klasický, že proste ideš z boku, posteľ na stene nalepená, jak na kajute. Padáce najlepšie, že by sa dalo prejsť. No ale prespíš v takom dome. Prespíš, veď sú prípady. Igor bude mať taký prípad, ale Igor v jeho spálni to bude vyššie. Takže... Ja, že v jeho ateliéri. Ak deti budú výškovo po manželke, tak to prežijú. A keď nebudú mať problém. Keď budú po Igorovi, tak... Musíš teraz zisťovať, musíš si dať územné rozhodnutie, 4 podlážia. Už neskoro. Ako my máme rekonštrukciu a už to je vyslovene, že akože oproti pôvodnému stavu a pôvodnému návrhu Lukáš zrobil veľdielo, takže akože vyslovene. No máme 3 podlážia v Mlynčekoch. Trojposchodový, no vidíš. A aj vežičky? Chcel som vežičku, ale rozpočet nedovolí. Import-export. Nemám 2 mega ako ty. Tak ja viem, nie každý má 2 mega, ani ja nemám. Teoreticky. Počúvaj, aké máš plány do budúcna? A ešte, ako sa volá tvoja projektová kancelária? Volá sa Plan-in. Plan-in? Áno. .sk? .sk nie, nemáme žiadnu webovku. Prečo? Lebo zatiaľ... Lebo obuvník chodí bosý? Jednak chodí obuvník bosý, jednak nebol čas. A jednak zatiaľ som stále toho názoru, že v mojej profesii nejak webová stránka mi nedáva zmysel, keďže sme skôr orientovaní na nejaké odporúčania klientov, ako na hľadanie na webe. Čo si na Facebooku? Či kde? Ani. Vôbec nemám žiadnu sociálnu sieť pre túto firmu. Tak ty by si sa mal stať tento našim klientom. Jak by som to povedal? Čiže radil som sa s Igorom, koľko toho treba na Instagram a odradil ma počet príspevkov. Za týždeň. Koľko ich má byť? Ale to Igor neber, vážne, že on to berie tak ako bez stresu, pije antistres. Možno príde nejaký čas. No. Doménu máme zaregistrovanú, takže... No, takže to je prvá cesta. Ne? Čiže Plan-in v Poprade? Plan-in je Veľká Lomnica. Veľká Lomnica? Ale kde máš ten ateliér, si povedal? Kanceláriu máme v Poprade, v priemyselnej zóne na západe. Ja len chcem, že by vedeli ľudia, kde sa majú do teba obrátiť, vieš. Čiže nemajú už ani Čiže Facebook, najlepšie sa obrátiť na telefónne číslo, kde zistia moju aktuálnu polohu. Na Igora, hej? Čiže, alebo na taký Igora. e-mail? Dáš mi e-mail, ktorý dám do popisu? E-mail ti dám do popisu, hej. Dobre, super. Bolo by dobre. Ale aspoň LinkedIn alebo niečo také. Tak si dám nejaký záväzok do nového roku, že si zrobíme nejakú sociálnu sieť. Sociálnu session. Nechám si poradiť Igorom, ktorá bude v roku 2025 letieť. Všetky budú letieť a budú pre tebou strašne ďaleko. Čiže mal by si začať s tým rozmýšľať. Nie, pointa je, že sa pýtam teraz na takú základnú vec, ani som nedúfal, že mi povie, že nemáš, ale viem, že pracuješ na tieto. Mám značku na Google. Na Google to je super. Na Google mapách ma nájdeš. To je dobré, to aspoň niečo. Takže. To dáme tiež do popisu. Tam máme vlajočku. Ale trvalo to dlho, kým som Google presvedčil, že je to Cintorínska vo Veľkej Lomnici a nie v Huncovciach, takže... Tak ako projektant, si to bral príliš presne. Dobre, takže mali by sme to jeden problém, ktorý treba vyriešiť. To je tvoja prezencia na sociálnych sieťach a marketing. Ako si so zákazkami, predpokladám, že máš toho dosť. Tento rok bol dobrý. Budúci rok sa niečo rysuje, niečo už je dohodnuté, takže zatiaľ musím poklopať, že bez práce nebudem. Kebyže skôr sa k tebe ozvali, tak by bolo lepšie. Tak záleží zase, kedy tu ľudia chcú stavať, hej. No máme 20. november, ak chcú začať v marci, v apríli, tak už v auguste bolo neskoro. No ale napríklad dosku, keby si dali v septembri alebo v októbri, keby začali
s doskou a potom by trošku prezrela do toho Tak áno, len marca. projekt musíš... Tých 6-7 mesiacov človek potrebuje na ten proces, hej. Keď sme sa bavili, že to trvá, tak... Uvidíme, čo priniesie nový stavebný zákon. Nedá sa to tak, že keby som chcel od dneska o 3 mesiace začať stavať, že si poviem, že všetko má vybavené. Neexistuje taký zázrak. Tak taký zázrak sa volá katalógový projekt, ktorý vlastne kúpiš ako rožok v Kauflande. A ten relatívne vieš vybaviť možno aj za 3 mesiace. Ale záleží, relatívne, možno aj, hej, je tam strašne veľa. Od miesta, kde budeš stavať. No ak budeš stavať v nejakej obci, kde sa postavia 2 domy do roka a kde tej práce nemajú na stavebnom rade toľko, tak možno to vieš vybaviť za 3 mesiace. Ale ak to budeš cestovať po Prade, tak tam to za 3 mesiace nevybavíš. Čiže dobre. Ani vo Veľkej Lomnici to za 3 mesiace nevybavíš. Čiže reálne je taký rok, že si dám dopredu pred tým nejaký taký cieľ, do roka dať dokopy papiere. Áno, to je taký optimálny projekt čas. aj s papiermi, keď nechcem bývať v katalógovom IKEA dome. No, áno. IKEA Ak chceš v dome, ktorý si sám, s ktorým budeš sám spokojný, ktorý bude postavený na pozemok. Tých 6 mesiacov pripraviť, minimálne 6 mesiacov. Od teraz do júna, keď sa niekto ozve, tak o rok môže v podstate začať stavať. Áno. A ak si niekto myslí, čaká na nový stavebný zákon, že mu v niečom pomôže, tak mu pomôže len v tom, že rodinný dom s 2 nadzemnými podlažiami bude jednoduchá stavba. Takže nebude musieť ísť do územného konania. Čiže hurá. Ale nový stavebný, a kedy vychádza? Od 1.4.25. Takže uvidíme, čo bude. A nechcú zväčšovať to, že od 35 štvorákov malá stavba, ak majú Poľaci, lebo to sa mi veľmi páči. No, drobná stavba má byť po novom dokonca 50 m2. Fakt? Čo bude v realite, na to si ešte počkáme. Tak to by bolo Čiže ak chcú ľudia čakať, neodporúčam na nový stavebný zákon. Radšej nečakať, lebo to nikdy nevieme, čo schvália. Lebo aj tí úradníci Transakcia z betónu bude nejaká nová. Aj úradníci budú mať nové podmienky, čiže tí sa budú taktiež učiť. Takže to zase bude trvať nejaký čas. Ako ušetriť sebe a peniaze a neprojektantovi napríklad? Ako investorovi ušetriť peniaze? Áno, ako investorovi ušetriť peniaze, to je krásne. Pri komunikácii Nezaplatte faktúru, ne? Ale ako normálne. Ako normálne, no. No investor môže ušetriť peniaze tým, že si dá urobiť realizačný projekt rozpočtom. To je pre investora, ktorý plánuje stavať rodinný dom, jediný spôsob, ako ušetriť peniaze na stavbe. Kde to vieš kontrolovať, ten tok nákladov. Ináč je to hádanie peňazí. Ani ten rozpočet ti nedá samozrejme úplnú sumu, lebo ten rozpočet sa urobí v novembri, ty sa dostaneš na stavbu v júni, hej, prejde 7 mesiacov a tie ceny pôjdu hore, hej, ale vieš, že to bude stať podľa rozpočtu 500 000, tak vieš, že si máš 500 000 plus 10% pripraviť a nie, že ty nevieš a máš 200 000, ale reálne to bude tých 500 000 plus 10%. No. A aby si nezistil, že máš základy a začneš sa škrabať za ušami, že čo ďalej. Jedna vec je betón, druhá vec je železo, tretia vec je piesok z Dubaja a tak ďalej. Čiže, chápem. Čiže takto viem ušetriť. Aspoň minimálne viem si naplánovať výdavky, lebo keď si a vieš, vlastne to je vlastne jediná cesta, ako vieš tendrovať firmy, je rozpočet. Tým pádom si dám 5 firmám, oknárom. Nikto ti nedá, teda nikto. Nájdeš firmy, ktoré ti urobia cenu aj zo stavebnou povolenie, však sa dá, len nakoľko to bude vo finále presne, no. Si podľa vetra. Takže asi si priplatiť za projekt 2000, 2,5 za realizačný projekt asi nie je taká suma, ktorá vo finále toho človeka nejako zrujnuje. Takže keď mám projekt na stavebné povolenie, je to iné ako realizačný projekt. Tým pádom, keď mám realizačný projekt na drevodom, tak viem, že to môže byť dostatočne presné na centimetre, na milimetre. Tam to vieš. Tým pádom viem si stavbu na 90, no možno na 90%, povedzme, že si trúfam povedať, že to vieš. Lebo vieš, aký máš rozmer podlahy, vieš, aký máš rozmer okien. Môže sa stať, že mi niekto postaví väčší dom, ako som chcel, alebo môže sa stať, že mi niekto postaví menší dom, ako som chcel. No ak ti postaví menší dom, tak je to lepšie z hľadiska
kolaudácie stavby. Ale banka mi potom mi povie, že si mal menší dom. Banka toto asi riešiť nebude. Aspoň si myslím. To asi nie je otázka úplne na mňa. Ale pri kolaudácii menšie je vždy lepšie. Čiže by som mohol si dať 150 štvorákový dom, stačí mi 120, banka mi zaplatí 150, ja som už do 30%, to je akož paráda, že lifehack číslo 3. Môže to byť. Slavo, ty máš 2 mega, prestaň. No 2 mega teoreticky. Ale rýchlo sme z 2 mega prešli na 120 000. Dobre. Koľko máme do konca podcastu? Klasika, nie som Slovák, vieš, takže mám 2 milióny, ale s rozpočtom 120 000 by som tak chcel byť. Prídeme k záhradnej chatke za 5. Nie je to tak? Väčšinou sa to tak býva, nie? Nebýva to tak? Že mám, teoreticky by som chcel vilku pod Tatrami a prakticky mám na bungalov. Sú aj také prípady, no to je ten veľmi zlý prípad. No. Lebo ak pozerám tie internety, keď pozerá človek, tak vidí dom za 100 000 eur a ja myslím si, že to je super, všetko úžasné. A reál sa 100 000 podľa mňa nedá postaviť. Nie, cez firmu nepostavíš za 100 000 ničej. Iba Lego systém. Ja mám rekonštrukciu drahšiu, jak 100 000. Aj svoj pomocne. Piesok z Dubaja. Je dnes problém za 100 000 niečo postaviť. Je to drahé. Som videl napríklad na Instagrame sú také príspevky, kde hovoria, že dom hrubá stavba 17 000 eur, 110 m2. Albánsko. No tak to skôr. Chcel som sa pýtať, že na rok, ktorom si to videl, ale keď stačilo krajina. Dovoz kdekoľvek v Európe, tam je napísané, že dovoz je jedna vec, dovoz môže stať X, čiže to je... Však aj keby stal 17, tak stále je to 34, čo je super cena, ale... No ja ti ukážem, napríklad. Či je to reálne, to neviem. Pozri sa tu. Kde môže byť problém v takom, hej? Lebo ja tak chcem za 10 000, za to som ti dal predražený rozpočet, 120 už. Ale aj s vybavením, hej? Je to 100 000? Nie, samozrejme, že nie. To je hrubá stavba, predpokladám, bez okien. Že hrubá, iba konštrukcia, predpokladám, hej? No ale aj tak si zober, že máš... Čiže kde môže byť za pes zakopaný? Poprvé, to je bakelit. No tak ťažko z toho zistíš. Pozri, to je krásne. Nekúp to. Zistíš, z čoho to je? No a... Je to montované, hej, určite. Je to isto montovaný dom, ale nevieme z čoho. No veď to... Čiže nevieme pôvod projektu, pôvod materiálu, takže... Šľachtené uránom, čiže áno, hej. Takže... Taký podvod na internete, no. Nie, je to albánska overená. No dobre, no jasne. Tak ako skúsiť to môžeme niekde, no veď však, máš ten pozemok, ty máš 2 mega, tak skús. 13 000 to si nevšimneš, keď ti bude chýbať. Nevšimnem, ale manželka si všimne. Dobre, čiže tam môže byť strašne veľa problémov, predpokladám. A keby som chcel taký dom, tak bolo by dobre, že by som sa minimálne s projektantom poradil. Lebo architekt by povedal, že to je blbosť, ale projektant minimálne vie sa pozrieť a vyžiadať projekt, nie? Predpokladám. No vyžiadať môžeš, či ho dostaneš, že vec druhá a či bude spĺňať slovenské normy. Aha, takže tam to môže byť, že kúpim si za 20 000 niečo, ktoré za 15 mi to dovezú, mám 35 000 a môžem mať krásne drevo na kúrenie. Áno, môžeš mať. Po krátkej pauze by som chcel ešte jednu vec, že by si mi zhrnul ten proces. Som Slavo, klamal som ťa, nemám 2 milióny, ale mám to som si myslel. 163 200 na dom. Mám pozemok vo Veľkej Lomnici s výhľadom na Veľké Tatry, vysoké. Na Vysokú Lomnicu? Na Vysokú Lomnicu, na osadu a na Black Stork. Chcem stavať. Chcem. Chcem krásny dom, 300 štvorákový na 800 metrov štvorcovom pozemku. Takže ak máš 800 štvorákový pozemok, územný plán Lomnice, 300 štvorákový pozemok sme OK. Hej? Teda dom 300 štvorákový, takže spĺňame 40%. Dobre, takže prvá vec, čo je, musím si zistiť regulatívy obce, ktoré chceš stavať a ešte lepšie aj presne lokalitu, lebo tá sa môže líšiť od ulice po ulicu alebo skôr od lokality, no. Lebo tých lokalít je viac. Dobre, to, že napríklad na 1000 štvorákovom pozemku bude mať obmedzenie na napríklad na 400 štvorákov. A môže to byť, že niektorá obec nemá tieto obmedzenia? Sú malé obce, ktoré nemajú územné plány a vtedy sa to rieši v podstate nejako. Podľa vetra, hej? Nejako, hej.
Čiže tam proste 600 štvorakový dom na 800 štvorakovom pozemku. Tam si pošleš žiadosť a budeš čakať, čo dostaneš. Hej. Ale po novom zákone o územnom plánovaní sú každé obce povinné mať územný plán. Takže musím stihnúť do zajtra. Čiže do zajtra nie, no je tam myslím, že nejaké 8-ročné prechodné obdobie do 32, myslím, že musia mať obce územný plán. Čiže dovtedy postavíš viac ako jeden dom. No. Krasota. Mám pozemok. Ostaňme vo Veľkej Lomnici. Takže máme 1000 štvorkový pozemok, chceš 300 štvorkový dom, spĺňame regulatívu, OK. Takže ja sa ťa opýtam, aké sú tvoje požiadavky na dom. Buď máš žiadne, hej, tým pádom nám nechávaš voľnú ruku. Chcem mať pekný dom. Takže to sú voľné ruky pre nás. S podkrovím, šikma strecha. Nie? Tak keď povieš, že chceš podkrove, budeš mať podkrove, ja by som ti podkrove neodporúčil, ale proste dostávať si 2-3 rady tehal, aby si mal pekný domček, plnohodnotné využitie aj toho druhého podlažia. Či už na nejakú skriňu, alebo môže tam aj spať. Lepšie sa ti bude spať pod takou šikminou ako v podkroví. No napríklad toto sa mi páči, je taká galéria. Môžeš mať aj toto. No jasne, alebo pôjdem za tebou, a to som také postavil. Ďalej? Čiže ak nám dáš voľnú ruku, my pripravíme nejaký prvotný návrh, ktorý sa bude s tebou ďalej konzultovať a buď sa trafíme nejako, alebo sa netrafíme vôbec a ideme celým procesom vlastne štúdia od začiatku. A môžeme sa takto triafať, netriafať nejaký čas. Usmerníš ma, nie? Áno, buď ťa usmerním, sa dáš usmerniť, alebo budeš trvať na svojom a zistíme, že tudy cesta nevede. Môžeme sa aj rozlúčiť spoluprácou, alebo Ešte raz. Dobre, takže buď ťa usmerním ja, alebo ty usmerníš mňa. Ano. OK, sme sa na nejakej... Na niečom sme sa dohodli, na nejakom kompromise sme sa dohodli, s ktorým súhlasíš aj ty a my sme s ním tiež OK. Tak pokračujeme ďalej dopracovať tú štúdiu, uvidíš vlastne celý ten tvar domu, fasádu, ako bude vyzerať, prípadne aj exteriér, dám ti nejaké obrázky, hej, pekné, uvidíš, aby si mal predstavu, lebo však nie každý má nejakú predstavu, ako to bude vyzerať z papiera. Ak si to odsúhlasíme, tak ideme ďalej buď do územného konania, alebo do stavebného povolenia. Dobre, takže dajme tomu, máme teraz to splnené, máme bod A, sme spokojní. Bod B je teraz realizačný projekt, či čo? Teraz ideme... Bod B je buď zistíme, či potrebujeme ísť cez územné konanie, ak nie, tak spojíme územné so stavebným konaním a pokračujeme v projektovaní projektu buď na stavebné povolenie, alebo si dohodneme realizačný projekt. Hej. Čiže najprv projekt na stavebné povolenie a potom môže byť nadstavba ako realizačného projektu, ale pri rodinných domoch to nemá nejaký zmysel to rozdeľovať. Lebo tam už nie je... No, pred chvíľou sme sa bavili, že je dobre mať aj realizačný projekt, lebo tým pádom vieš si Vieš vytendrovať firmu, vieš, čo ťa to bude stáť. Vieš, konečne koľko bude mať ten... Áno, či na to mám. Vieš, koľko metrov trúbky ti bude treba do podlahového kúrenia, aby ťa nejaký remeselník neoklamal a nezaplatil si ty za ďalšie 2 domy. Dobre, čiže máme štúdiu. Po štúdii máme projekt na stavebné povolenie. Áno. Po stavebnom projekte na stavebné povolenie dávaš projekt na stavebné povolenie, plus vyjadrovačky, v tom sú všetky tie profesie a tak ďalej. Orgánov, no a čakáme na stavebný úrad. Áno. A medzi tým sa môže robiť realizačný projekt. Môže sa robiť medzi tým realizačný projekt. Dobre, robí sa realizačný projekt, sa zrealizoval aj s rozpočtom, predpokladám, či? Áno, realizačný projekt, áno. Už sa rozpočet stavby a ten projekt mi dá vlastne cenovú a rozpočet na celú stavbu. Áno. Teoreticky veľmi presný rozpočet. No on ti dá presný rozpočet tej danej vyprojektovanej stavby. V tom čase, kedy to robíš. Čiže na základe toho viem, že stavba bude stáť X. Áno. No a s týmto rozpočtom, s projektom a so stavebným povolením? No môžeš začať tendrovať firmy. A ak si dohodneš firmu, tak môžeš začať stavať tým, že ohlásíš... Aj tendrovať banky, hej? Tým pádom. Môžeš aj banky, ak nemáš na to, keďže máš 163 000, tak... No jasné, že mám teoretických 163 000, banka by povedala, že mi dá 160. No tak môžeš začať... 3 000 mám už porené a 160 mi dá banka, hej? Čiže môžeme začať. Takže oznámiš stavebnému úradu začiatok výstavby a môžeš sa pustiť do stavby. Čiže a odporúčaš potom stavebný dozor alebo niečo? Áno, určite, stavebný dozor. Aj keď ideš stavať firmou, tak odporúčam si dať svoj stavebný dozor, nie stavebný dozor, ktorý ti odporúči firma, lebo
ten dozor bude pracovať pre tú firmu, nie pre teba. Čiže vždy trvať na svojom stavebnom dozore. Takže ti ušetrí kopec času, môžeš robiť reklamácie, riešiť. Tak niekto nemá čas chodiť na stavbu kontrolovať. A musí to stavebná firma akceptovať, ten stavebný dozor, ktorý si dáš ty? Ty si povinný mať k žiadosti o stavebné povolenie. Čiže oni musia akceptovať ten stavebný dozor bez toho, že by mali nejaký problém. Áno. Super. Čiže tak sa budeme ochrániť pred tým, že by na ne nestala stavba viac. Nie, že viac, ale stavba isto bude stať viac, lebo v čase sa cena materiálu aby sa tie práce robili tak, ako sa majú, aby si niekto niečo nezľahčoval. Aby boli detaily strechy a tak ďalej postavené tak, ako majú byť. Tak, no a po stavbe bude, keď budeme mať skolaudovanú stavbu, tak si dáme spoločne, rozbijeme fľašu o múr. Ako to funguje? O múr by som to... Ne? O kameň. Múr si zašpiníš, čiže... Aha, vidíš, to sú také detaily, nie, že nie ako loď. Loď umieš, pustíš hneď na vodu, ale fasádu by si od šampanského nechcel umývať. Čiže počas realizačného projektu je dobre mať si zrobiť nejaký ten základný projekt aj. Ako sa to volá ten projekt vnútri? Myslíš interiér? Interiér. Ten je dobre už robiť od začiatku vlastne, nejak simultánne možno. S realizačným projektom? No, už by som začal možno aj v stavebnom povolení, aby sme si dohodli vlastne všetky koncové prvky. Dobre, a čo viem, vlastne v tento interiérový projekt mi dá všetko, aj od kuchyne. No čo si dohodneš, že ak chceš celý interiér, no tak budeš vedieť od kuchyne až po poslednú skrinku v komore, hej. Takže... Super, to sa mi páči, lebo naposledy som teraz fotil nejaký interiér bytu, kde dala pani za rekonštrukciu bytu 92 štvorákového, viac ako za byt. Ale bol kompletka, ako fakt kompletka, veľmi pekne zrobený v Spiske. To bola jedna firma, realizovala. 92 štvorákový byt, trojizbový. Tak to už je veľký byt. Veľký. A to bol taký, že prikúpime z dvojizbovému ešte jednu izbu, vieš, tak, jak sa to robí v tých starých domoch bytových. Pani dala cez 100 000 za rekonštrukciu. Ale reálne spravili rekonštrukciu komplet so všetkým, od rozvodov a všetkého, za 3 týždne. Mala, pani doktorka mala podmienku, že počas jej dovolenky sa to musí stihnúť. Čiže bolo to sibeničné, za to stálo aj veľké. Mala šikovných majstrov. Ale bolo to super. Ne? Ako bola to veľká firma, ktorá robí veľké realizácie. Si viem predstaviť, akože ísť na dovolenku, prídeš z dovolenky domov. Hej, ako to bol si predstav, s tým, čo to realizuje, to povedal, že prvotný rozpočet bol cez okolo 70, ale tým s tým rýchlosťou všetci začali potom pridávať cenu, že vyšlo to nakoniec na 100 000. Ale reálne do 3 týždňov, ako taká dvojmesačná rekonštrukcia, do 3 týždňov, ale komplet so všetkým od podlahy, od stien, všetko, klimatizácia, výduchy zrobené vo hore, kuchynska, všetko na mieru, vstávaný nabytok na mieru. Hej, že by si bol v obráze. Detská izba taká, že celá stena bola v podstate skrinky na mieru. Ja ti ukážem fotky mám, lebo som fotil celý interiér. Ako krása, milé spotrebiče. Proste tam, kde mali predtým v bytoch kúpeľku, kuchyňu, tak kuchyňa zrušená a tam bola kúpeľka zväčšená, vieš, dvojnásobná kúpeľka. Hej, že také, že stojaca váňa, vieš. Keď máš taký rozpočet, tak ti to stojí, že za to, že nemáš žiaden stres, nič nerozbité, prakticky hneď prídeš, žiaden stres počas toho, proste ty prídeš s čistou hlavou do čisto nového priestoru. Ako bolo to brutálne, pani povedala, že pred chvíľou som prišla do tých priestorov a oni povedal, zapotili sme sa, ale všetci boli spokojní, ako fakt. Máš to celé zachytené, celý proces? No, ja som 770 fotiek som zrobil zo 92 štvorákového bytu. OK. Ale video nemáš náhodou? Nemám video, lebo sme nestihli video, lebo mali sme na to 1,5 hodinu, 2 hodiny, vieš. Okay. Klasika. Ja som chcel video, mal som samozrejme plné auto techniky, ale škoda, že po 700 fotkách, vieš, už som nemal energiu. Ja video kvôli timelapsu, vieš, že celý priestor, to by bolo úplne úžasné. Vieš, mať každú jednu si to predstaviť, a jak to ty chceš, ja som to tak chcel, ale nevyšlo. OK. No stáva sa, to je normálne. Dobre, takže sme prešli celým procesom stavby, asi dúfam, keby takto nevedel, tak mal by sa s tebou kontaktovať. Tak už sme aj kolaudovali, takže už sme na konci. Máme aj skolaudované, už všetci začali aj dačo aj robiť, hej? Kolaudácia znamená, to už ideš bývať. Ideš bývať? No, kolaudácia už ideš bývať. Už musíš mať aj kuchyňu? Už musíš mať aj kuchyňu. Musíš mať užívanie schopný priestor. Aha, dobre, no tak super. Sme skolaudovali, všetko je vybavené, všetci spokojní, všetko zaplatené, už len platiť 100 rokov, áno, niekomu niečo. Platiť hypotéku. Alebo
mesačné platby. Spracovať do štátnej správy, tam si nájdeš niečo. Našetriš na nový dom. Super, ja ti ďakujem za možnosť predstaviť mi, ako to funguje, lebo napríklad veľa vecí som nevedel. Tak som rád, že som ti pomohol. Po schodových stavbách. Ani to, že si fanúšikom rovných striech som nevedel, čo som sa dozvedel. Dúfam, že sa vám to všetkým páčilo. Igor tiež nám niečo nové povedal. Bolo to super. Bolo to oveľa viac slov ako bežne. Chcel by som vás poprosiť, aby keď máte nejaké otázky na Lukáša, skúdom mi napíšte dole do komentárov, lebo to je jediná možnosť, ako sa k tým odpovediam dostať, je napísať mi tu, lebo keďže nemá ani webovú stránku, ani Instagram, napíšte mu nejaké povzbudzujúce slova, že by konečne mal... Dáme mailovú adresu do popisu. Dáme mailovú adresu, ale to... A píšte mu recenzie na Google Maps. Aký máš telefón? Nokia 3310, Ale pozri, ku špičkovým ľuďom sa dostaneš len cez referencie. No sa ja viem, že jedine špičkoví ľudia sa dostanú ku mne do podcastu a preto som veľmi rád, že si prišiel. Že som mohol prísť k tebe domov, vyrušiť ťa v tvojom ateliéri a ukradnúť ti čas, ktorý si mohol tráviť so svojou rodinou a s projektmi, ktoré riešiš. Samozrejme už som povedal, že odberajte, lajkujte a píšte komentáre, lebo je to veľmi dôležité. Nie pre mňa, ale pre algoritmus. Takže díky ešte raz. Ja som rád, že som tu mohol byť a na budúce sa možnosť... trošku a pomôcť ľuďom. Ja ďakujem aj Igorovi za jeho mudré slova. Nedáč, ja vždy napomocný. Čaute. Čaute. Tak Andrej Danko, ja vždy napomocný. Dúfam, že som nahrával.